Nenechám sa zastrašiť a nebojím sa politických intríg, ktoré v poslednom čase musím znášať. Som zvyknutý na to, že pred voľbami sa dejú zvláštne veci. Som zvyknutý na to, že sa manžel mojej konkurentky stane šéfom volebnej komisie. Som zvyknutý na to, že mi zbijú hovorcu, že počúvam vyhrážky, alebo že teraz máme vraj tretiu bombu na úrade. Je to bohužiaľ asi súčasť politického boja na Slovensku. Tu síce odmietam, ale taká je realita. To, s čím však nesúhlasím a čo odmietam a čo žiadam, aby skončilo, sú útoky na moju rodinu. Keď som vstúpil do tejto kampane, bol som v rámci kraja neznámy. Poznali ma na rozdiel od mojich konkurentov, pána Freša, Drobu či Vtáčnika, len ľudia v našej mestskej časti, v Novom Meste. Nemal som totiž nikdy billboardové kampane a nebol som v žiadnej strane. Ja plne chápem, že keď sa umiestním v nejakom hodnotení v auguste, v septembri, na druhej priečke, a teda je tu naozaj reálna šanca na zmenu, že to vyvoláva obavy a strach tradičných politikov. Ale na rodinu neútočí ani mafia. Je to nejaká hranica, za ktorú sa nejde. Dostal som otázky a bolo medializované, že vraj môj otec bol príslušníkom štátnej bezpečnosti alebo agentom, že vraj dostal služobný byt a dokonca ešte lepšie, že v tom byte teraz býva. Môj otec bol emigrant. Emigroval do Nemecka a v tom čase sme zostali s mamou sami. Väčšina ľudí sa totiž máme otočila chrbtom. Keďže nebolo vždy kam ma umiestniť, tak mnohokrát na výsluchy som musel chodívať s ňou. Mama sa odmietla rozviesť, preto polovica majetku prepadla, tá otcová časť. Mama však zároveň odmietla odísť do zahraničia. A preto sa otec po nejakom čase vrátil späť. Bol evidovaný ako navrátilec a niekoľko rokov rodinu sledovala a nás navštevovala štátna bezpečnosť. Pokiaľ ide o byt, nikdy žiadny byt sme nedostali, nebolo za čo. A byt, v ktorom bývam a v ktorom som býval, sme pred 11 rokmi so ženou kúpili. Tak ako väčšina mladých ľudí okolo 30-ky, na hypotekárny úver na 30 rokov, takže ho splatíme okolo 60-ky. Politická kampaň je jedna vec, ale útoky na rodinu sú vec druhá. A toto sú veci, ktoré ja odmietam a nebudem ich tolerovať. Ak si niekto myslí, že ma znechutí, ak si niekto myslí, že mi naženie strach, tak to sa mýli. Práve naopak. Znamená to, že sme na dobrej ceste. Znamená to, že máme naozaj šancu na zmenu. A zároveň je tu jedna vec. Tradiční politici stále viac cítia, že ľudia chápu, že nepotrebujeme politické strany na to, aby sme opravovali školy, budovali nové škôlky, ihriska, športoviska. Páni, my vás nepotrebujeme. Dámy a páni, je čas, kedy bratislavská župa by sa mala začať starať o ľudí a nie o kšefty politikov.